Nazdar no všetkým prostiakom, to som ja Michael a dneska sme tu s videom zase pre Games from Space aplikáciu. Už sme raz robili také video v minulosti, tentokrát to video je dokonca aj sponzorované zo strany Games from Space, ďakujem veľmi pekne za podporu. No a v tomto videu sa pozrieme na to, čo nové pridalo Games from Space. Totiž to, ja som spravil video, našiel som zaujímavú vec, podielil som sa so svojou komunitou o ňu a to video sa stalo celku big. Proste malo okolo 50-60 tisíc pozretí a kopu komentárov. No a Games from Space sa pozrel do tých komentárov a pozrel proste ako že čo je také časté, proste ako čo vám vadí, tie veci upravil, zlepšil tú uh, ponuku vlastne služieb, ktorú dáva uh, vám. Uh, no a v skutočnosti teraz vlastne sme tu s tým videom, ktoré si tak trošičku ukáže, čo je Game from Space, ako sa vlastne zlepšilo a... Dosť bolo kecania, poďme sa do toho vrhnúť. Games from Space si stiahnete veľmi jednoducho, ukázalo som to aj v minulom videu, e, pôjdete na ich stránku, stiahnete ich aplikáciu, proste tá aplikácia vás požiada, aby ste sa prihlásili, prihlásite sa buď za registrovaním, alebo z jednou zo sietí cez ktoré sa môžete tam pripojiť, ako je Discord, Twitch alebo Google. E, účet, po tom, čo ste prihlásení, stačí proste si vybrať len hru, ktorú chcete proste ako nejakým spôsobom na ňu začať zarábať, proste ako, a potom už začínate zarábať. Keď váš počítač bude 5 minút a tak ten počítač proste ako začne zrazu proste ako využívať e, silu vašej grafickej karty na to, aby začala vytvárať Space Coiny. Za tie Space Coiny si potom spätne kúpite tú hru, proste obdržíte ju vo forme kódu, proste, ktorý aktivujete. No však pozor, Games Space si všimlo, že veľa z vás by ste chceli využívať túto službu aj so slabšími grafickými kartami, proste ako boli 4 giga, ktoré boli vtedy e, maximum, no teraz v skutočnosti je to obmedzenie už na 1 giga, takže aj so slabším hardverom dokážete využívať e, túto službu. Taktiež ja by som sa rád vyjadril k tomu, že ste veľa, veľa z vás písali veci o elektriky a podobných záležitostí. Ja žijem na Sihoti v Trenčíne, ja uh, mám určitý elektrický tarif proste ako za kilovat hodiny a zistil som, že keby moja grafická karta v jednom počítači a moja grafická karta v druhom počítači bežali na 100%, proste 30 dní, tak sa mi zvýši účetná elektrika asi iba o 30-40 eur. Takže v skratke proste ako nemôžete čakať proste, že si vyfarmíte proste ako 200 eurovú faktúru a proste a dostanete iba 50 eurovú hru, proste stále niečo zarábate, ale áno, pravda je tá, že zarábate trošičku menej, než si myslíte, pretože niečo z toho príde vašim rodičom alebo vám uh, na tom účte za elektrinu. No však nie sú to extrémne veľké uh, veci, pretože grafické karty, tie najviacej high-endové grafické karty, ktoré vám budú farmiť veľmi rýchlo, proste ako sú skutočnosti tie, ktoré žerú maximálne 150 W. Takže, takže ohľadom ceny elektriky to sme vyriešili. Ohľadom opotrebovania hardwareu, grafické uh, komponenty v počítači, uh, hlavne grafiky, herného štýlu, nie sú robené na to, aby boli používané 24-7 mesiace v kuse proste. takže áno, môžete si poškodiť ten uh, equipment, ktorý máte v tom počítači, ale iba dlhodobým používaním, takže nefarmi pol roka, nic sa ti nestane, proste, ako sfarmi jednu hru, proste, uh, sfarmi raz za týždeň, proste, ako uh, niečo za pol roka, proste ako asi úplne, úplne totálne nedotknutelný. Pozor, keď sa ti niečo pokazí, tvoja grafická karta už bola proste ako v nejakom tom formáte poškodená proste a v streda, a, a Teraz sa to len vlastne ukázalo proste ako na tom, že si ju silnejšie zaťažil. To by sa ti stalo aj pri najnovšej hre, proste, ktorú by si hral povedzme 12 hodín proste, v kuse. Takže jednoznačne uh, toto, je, toto je tá ďalšia vec. Ale áno, medzi počítačovou hrou proste a vyťažovaním kryptominingom proste vašej grafickej karty je veľký rozdiel z hľadiska proste ako tej, tej ubližovanosti proste, tomu, tomu, tomu komponentu ale nečakajte, že ten komponent umre. A keď umre, choďte a vyreklamujte ho, ak je ešte v záruke, pretože ten komponent nebol dobrý. Toto je teda ďalšia vec, ktorú som videl ja konkrétne v komentároch. No a taktiež v komentároch uh, bolo veľa komentárov typu a čo táto hra, a čo táto hra, a čo táto hra a tie hry tam neboli. A práve na toto sa tiež pozrel Game From Space a pridali novú možnosť, že si môžete kúpiť Steamové kľúče proste ako na Steam Wallet Credit. Takže kľúče, ktoré aplikujete na Steam, a dostanete za to ako peniaze, z ktorých môžete ich utratiť na hry, alebo na market. To znamená, že ste schopní vlastne uh, teda využívať proste ako už ten uh, Games from Space na kúpenie čohokoľvek, čo nájdete na steam aj skinu proste do nejakej úplne neznámej hry proste ako pre nás. Uh, taktiež pridali dokonca možnosť giftovania subov, inak povedané proste ako chceš subu svojho obľúbeného streamera, majnuj zo so pár týždňov proste ako myslím, že to je dva týždňa alebo týždeň, neviem proste, uh, majnuj proste ako po nociach a získaš proste nejakým spôsobom ten sub proste tým, že Games from Space ti ho giftne proste ako na tvoje meno tiež myslím, že ešte sú tam aj nejaké ďalšie kódy proste na ďalšie servisy uh, jednoznačne toto sú veci, ktoré updately a ďalšie veci ešte, ešte len prídu. Takže jednoznačne, uh, Games from Space, je to zadarmo? Nie, platíš elektriku a vy prenajímáš svoju grafickú kartu, takže áno, niekto pracuje, niekde pracuje, ale je to obchod. Je to obchod medzi tebou a tou stránkou, proste tá stránka niečo zarobí, proste ako a ty z niečo zarobíš, proste a všetci ste spokojní. Uh, takže jednoznačne, toto uh, je v skutočnosti, ako funguje tento servis. Um, to je vlastne aj o tom, čo bol vlastne obsah tohoto videa. Pozrite si moje predchádzajúce video, tam som vysvetlila ešte nejaké ďalšie veci, vlastne ako to teda funguje, na čom je to založené, že to je vlastne celé stácie proste ako na kryptomene. No a v skutočnosti to je všetko na to video. Ešte raz ďakujem veľmi krásne Viktorovi z Games Space za za, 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 to, že proste ako ocenili moje predchádzajúce video, ktoré bolo absolútne také, ako že z dobrej duše, že mám subscriberov, ktorí viem, že majú občas si tieseň kúpiť nejakú hru ako a takýmto spôsobom si ju môžu získať zadarmo proste ako, alebo skoro zadarmo. Uh, tak som spravil o tom video a Viktor videl proste ako video a povedal si, hm, toho podporíme a podporili nás a veľkou sumou proste, tá suma bude samozrejme investovaná do zlepšenia kontentu proste, do kúpenia nových techník proste, ako nových vecí, možno nového osvetlenia proste, ako a týchto záležitostí novej kamery, uh, takže, takže, takže uvidíte to aj vy na tej obrazovke budete mať z toho aj využitok, však ľudia, nebudeme sa odrbávať, proste, ja von nechodím, proste, ako, ja ne, neutrácam proste, na alkohol, proste ako prostitútky alebo drogy, proste, ako ja sedím doma, uh, pripravujem nejaké tie videá, proste, sem tam chytím nejakú tú chrypku, trávim veľa času na, so svojimi fanúšikmi na Discorde, posledno tých troch dňoch som tam strávil asi 40 hodín, uh, no a v skratke proste, ako to je asi všetko, takže, tak. Uh, no, ale to je všetko na toto video, dropnite mu like, zdieľajte ho kamarátom, nech všetci máme nejaké tie hry, po ktorých túžime a my sa vidíme zase v ďalšom videu, alebo na streame dneska večer. Takže prídite, majte sa a peace!